Môj mobil. Skoro jedno. Na záznam, Jojka. Ja, aha, Jojka. Myže, kde si? My zde si, on... Máte potlačovky, máme čas ešte sedieť, hej? Dobre, sedneme si potlačovky. Jete niekto live, či nie? Ja akurát dostávam informáciu, za koľko by to malo, potrebujete ešte čas? Nie, poďme. Lebo že aj Eštok má tlačovku, sme nevideli teraz. Za 40 sekúnd? Dobre, poďme. Áno? Však kývnite. Asi zavrite dvere, nie? Katka, alebo Janko, zavrite. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás na dnešnej tlačovej besede z pozície predsedu SNS a predsedu poslaneckého klubu a za účasti podpredsedu vlády pána Tarabu a pána Huliaka, predsedu Národnej koalície, informoval o našom stanovisku vnútropolitickej situácii a výsledkoch koaličného rokovania a samozrejme začal tým, čo máme za sebou v tieto dni, kedy sa oznamujú po jednotlivých štátoch výsledky eurovolieb. V prvom rade z pozície predsedu SNS gratulujem každému, kto získal mandát do Európskeho parlamentu. Politika v Európskom parlamente je založená na účasti vo frakciách. Jednotlivec v Európskom parlamente nič nedokáže. A ja môžem povedať za SNS, že sme veľmi hrdí na to, že sme dosiahli vznik koalície, ktorá zastavila progresívny liberalizmus na Slovensku a mali sme ambíciu byť členom frakcie ID v Bruseli, ale ľudia rozhodli inač. Ten odkaz, ktorý sa k nám dostáva, je, že SNS získala dôveru v parlamentných voľbách a ľudia nám podľa nášho názoru odkázali, aby sme zotrvali v tejto vláde, spájali viac koalíciu, pracovali na zákonoch a ja poviem za seba ako predsedu SNS, je to pre mňa aj veľké ponaučenie pri tvorbe kandidátky. Je pravda, že po dvoch neúspešných bojoch do Európskeho parlamentu som mojich kolegov požiadal, aby v čo najväčšej sile sme zabojovali o európsky mandát. Ale nie je problém uznať, že ľudia sa rozhodli inač, ja nemením rozhodnutie voličov spochybňovať. A samozrejme, čo sa týka práce v tejto koalícii, sme pripravení ďalej pokračovať, či už v legislatívnej činnosti, alebo v otváraní tém, ktoré sa od národného vlasteneckého bloku očakávajú. Chcem však povedať, že očakávame aj od zástupcov národných vlastneckých síl, ktorými dnes sú Republika, že sa etablujú v štruktúrach Európskeho parlamentu, že pán Uhrík a Mazurek ukážu akceptáciu v Európskom parlamente a že ten národný hlas neskončí v Dunaji, pretože individuálne konanie v Európskom parlamente nie je možné. Tú zodpovednosť prebrali na seba, takisto z časti voliči Smeru a my zase na sa povieme, že pravdepodobne pri tvorbe ďalšej kandidátky budeme poučení aj z toho, že nie je na mieste ísť úplne v plnej sile, pretože to mnohí voliči nepochopili. Čo sa týka voličov, chcem v mene nás poďakovať za každý hlas, ale na druhej strane sa aj ohradzujem voči tým, poviem,
politickým analýzám alebo útokom do nás, pretože je veľký rozdiel parlamentné voľby, komunálne voľby a eurovoľby. My vnímame náraz vlasteneckých hlasov, či to sú vo Francúzsku naše partnerské strany Národný front, alebo sú to strany v Rakúsku Freiheitliche Partei Streich. A máme za to, že tak ako som povedal, túto zodpovednosť na seba teraz prebrala republika. A republika musí ukázať, že nie je izolovaná v Európskom parlamente, pretože ak by to tak bolo, tak tie hlasy sú stratené. Čo sa týka koaličnej rady, môžem vás informovať, že máme za sebou rokovanie koaličnej rady. Dohodli sme sa na priebehu schôdze, ktorá nás čaká. Sú tam návrhy, ktoré vrátila pani prezidentka. Čakáme vrátenie náletových drevín. Vrátila medvede podpísala, ale vrátila nám zákon týkajúci sa fondu na podporu umenia a mnohé iné veci. To budú prvé body. Chceme pokračovať rokovanie o zákone RTVS. Bavili sme sa o zákonoch o Lex Attentat. Sú tam aj legislatívne návrhy Slovenskej národnej strany na povinnosť opravu médií, ak sú publikované články, ktoré sú v rozpore s pravdou a mnohé iné veci. Súčasne sme sa dohodli aj na letnom rokovaní koaličných rád na príprave mediálneho úradu, ktorý dlhodobo avizujeme, ktorý by dozeral na mediálne prostredie a nahradil by radu pre mediálne služby. Toľko asi z mojej pozície. Ja samozrejme, že poprosím aj o vyjadrenie pána podpredsedu vlády Tarabu a pána Huliaka, ale zase na sa chcem povedať, že sme stabilným a jednotným prvkom tejto koalície a pre nás je priorita stabilita koalície, podpora súčasnému premiérovi a všetky ostatné otázky, verím, že si v letných mesiacoch vydebatujeme. Ďakujem pekne. Dámy a páni, chcel by som nadviazať. Samozrejme, že ďakujem aj ja osobne, ale aj ako kandidáti na kandidátnej liste najstaršej slovenskej, historicky najstaršej strany v týchto eurovoľbách. Samozrejme, musím zdôrazniť, že my túto kandidátku sme v podstate skladali ešte pred voľbami do Národnej rady, kedy sme sa dohodli na nejakom kľúči a bolo nám všetkým zrejme jasné, že už keď sme zastavili aj funkcie vo výkonnom aparáte štátu, že bude ťažké ľuďom vysvetliť, že prečo vlastne ideme aj do eurovolieb, ale bola to súčasť dohody, ktorú sme absolvovali a môžem ubezpečiť úplne všetkých, že rozumieme tým, by som povedal, názorom ľudí, ktorí hovorili, zostaňte vo vlade, nekandidujte. Dokonca ja osobne som aj zažil, že priateľ kňaz Marian Kufa vyzýval vo videu ľudí, aby ma nevolili, aby som z vlády neodchádzal. To, čo chcem povedať, je absolútny záväzok pokračovať v tejto vláde. Gratulujeme všetkým, ktorí mandáty dostali. Chceme ich vyzvať, aby si uvedomili, že naďalej zostávajú slovenskými občanmi, teda veríme, že nimi zostanú aj srdcom a že budú naozaj predovšetkým hľadiť na záujmy Slovenska, pretože to, čo v Európskom parlamente sa častokrát príjme, je v priamom prenose niekedy až ekonomická samovražda na našom kontinente. Vidíme, akým obrovským spôsobom sa odlievajú investície z Európy, idú smerom do Ázie, do Ameriky. To všetko bude mať nedozierne následky na životný štandard v Európe, preto chceme a budeme komunikovať, verím, aj s našimi europoslancami. Ja ako podpredseda vlády a minister životného prostredia chcem ubezpečiť, že vediem veľmi intenzívne debaty na pracovnej úrovni aj s predstaviteľmi Európskej komisie. Bol som teraz 3 dni v Bruseli. Dohodli sme veľa postupov, ktoré majú za cieľ čo najviac zvýšiť efektivitu čerpania eurofondov. Aj preto na koaličnej rade napríklad som informoval o tom, že posuniem zákon o posudzovaní vplyvu na životné prostredie na septembrovú schôdzu, aby sme boli absolútne zajedno, že komunikujeme s Európskou komisiou vo všetkých tých častiach, pretože Európska komisia plne uznáva, že ten rigidný zákon, ktorý tu likvidoval vyslovene povoľovacie procesy, Slovensko musí zmeniť a aktívne som navrhol, že budeme
tento zákon pred tým, ako ho definitívne schválime, s nimi konzultovať. Rovnako musím povedať, napríklad myslím, že denník N má práve veľký bombastický titulok, že čo si myslí zahraničie o Tarabovi, a hovoria tam o tom, ako sú výhrady voči nášmu zákonu o medveďoch, tak môžem oznámiť denníku N, že dnes sme dostali oficiálny list z Európskej komisie, kde schválujú náš zákon o odstrele medveďov, že v súlade s európskou legislatívou. Takže pekne takto zo dňa na deň budeme vždy profesionálne vykonávať funkciu, na ktorú sme dostali mandát, a našim naozaj obrovským zadosťučinením bude, keď vláda Slovenskej republiky bude pretavovať svoj program tak, ako je schválený. Som veľmi rád, že koaličná rada prebehla v absolútne dobrej atmosfére. Zhodli sme sa na kompletnom fungovaní nielen teraz počas parlamentu, ale najmä počas letných prázdnin dotiahneme všetky aj personálne otázky, nielen vo vedení parlamentu, ale naprieč v podstate viacerých inštitúcií v štáte. Takže veľmi oceňujem aj prístup našich koaličných kolegov. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, dovolte aj mne sa v prvom rade poďakovať všetkým voličom a všetkým, ktorí nám dali naše osobné krúžky. Tak ako sme avizovali, že ideme len potiahnuť kandidátku, tak sa nám pravdepodobne aj naplnilo. Bolo to trošku, dá sa povedať, také kontroverzné v tom, že mnoho ľudí ma zastavilo, že my vás nejdeme krúžkovať, my chceme, aby ste ostali a robili prácu pre nás, o čom svedčia aj krúžky u mňa v obci, tie preferenčné, že nechceli prísť o svojho starostu. Čiže skutočne po bitke sa vraví, každý generál je múdry. Je to na ponaučenie do budúcich eurovolieb. Slovensko si troška ešte stále neuvedomilo, keď v rámci Európy všade vyhrávajú vlastne strany, ktoré hája národné, suverénne záujmy jednotlivých štátov. Akurát na Slovensku sa stalo, čo sa stalo. Bohužiaľ, jedna vec je vždy tá istá, že vlastne naši voliči, voliči toho národného, sociálneho, kresťanského spektra nejakým spôsobom stále bagatelizujú eurovoľby. Hoci progresívno-liberálni voliči tam sú nastúpení do nohy. Skrátka, odzrkadlilo sa aj to, že ma vypli z Facebooku, zo všetkých sociálnych sietí, ktoré vlastní naša slávna Meta, proamerická spoločnosť na Slovensku, ovládajúca záujmy, a posudzujú táto, ktorý politik bude a ktorý nebude, skrátka zvýrazňovaný na sociálnych sieťach. Pretože ja som avizoval, že spravím všetko preto, aby sa ľudia Hojsík, Viezik a spol. Nedostali do Európarlamentu, ktorí Slovensko hejtujú, ktorí Slovensku vytvárajú všetky administratívno-legislatívne prvky na to, aby sme boli postihovaní za našu legislatívu, ktorú tvoríme tu v parlamente. Som ale rád, že sa tam dostali poslanci Smeru, poslanci Hlasu, ktorí ich počtom minimálne dobehli, a verím aj ostatným stranám, ktoré sa dostanú do tohto parlamentu, v tomto prípade vkladám aj do republiky veľkú nádej, že tam nebudú len do počtu, ale že skutočne zastanú tú politiku, ktorá sa od nich očakáva, začlenia sa do frakcií ID, a budeme očakávať, že splnia aj našu úlohu, kde naša národná strana mala vlastne vojsť do parlamentu, hájiť suverenitu Slovenskej republiky ako takú, pretože je to veľmi, veľmi podstatné. Budete svedkami najbližších 5 rokov Európarlamentu, ako my zákony predkladané v tomto parlamente, našom národnom, sú potýkané väčšine s parlamentnými názormi a legislatívnymi názormi z Bruselu, že sú, dá sa povedať, koľkokrát prísnom rozpore. A my tu máme znemožnenú prácu. Bude na našich poslancoch, ktorí sa dostali práve tam, za spektrum sociálne, národné, kresťanské, aby obhájili našu prácu v našom parlamente. Lebo ako povedal pán minister, podpredseda vlády, že jednoducho naša legislatíva bola prehnane nastavovaná voči legislatívam Európskej únie, čo sa týka ochrany životného prostredia. Všetky tie procesy boli pápežskejšie ako pápež. Slovensko na to doplatilo mnoha rozmeroch, čo sa týka likvidácie národného hospodárstva, trhovej nejakej konkurencieschopnosti, či už našich prvovýrobov, či už našich poľnohospodárov, takisto lesníkov a celého tohto traktu, čo sa týka odvetvia ministerstva životného prostredia. Čiže skutočne, vidíte, vyriešili sme medveďa, mimovládne organizácie, takisto budeme všetko preto robiť, aby stratili tento svoj vplyv, takisto budeme všetko robiť v oblasti médií, aby tu bola nejaká kontrolovaná časť
ohľadom mediálneho priestoru, aby bol vyvážený, aby si tu niekto nemohol skrátka vyuzurgovať právo, či vypnú z Facebooku predsedu parlamentného výboru pre životné prostredie a pôdohospodárstvo. Skrátka, keď chceme mať ten rovnaký meter na každého, tak ten rovnaký meter na každého budú musieť práve zabezpečiť tí zvolení europoslanci a pevne verím, že sa tejto úlohy aj zmocnia a do toho im želám veľa zdaru. Ďakujem pekne. Dobre, ak sú nejaké otázky? Dobrý deň, ako Maraček RTVS. Ja by som sa chcel spýtať, ako pán podpredseda vlády povedal, že čo sa týka tých personálnych záležitostí vedenia parlamentu a tak ďalej, že to by ste chceli v podstate doľadiť do leta, tak ste to nespomínali. Chcem sa spýtať, či aj to bolo vlastne témou koaličnej rady, že či aj po vlastne tomto, môžeme to asi, aj ste to nazvali neúspechom v eurovoľbách, či stále teda požadujete toto, túto pozíciu? V každom prípade, tak ako povedal pán Taraba, my sme si dali leto na to, aby sme usporiadali všetky personálne vzťahy a nastavenie koalície, aby sme v septembri mohli predstúpiť zodpovedne aj so schvaľovaním štátneho rozpočtu, s rokovacím poriadkom, s mnohými inými zákonmi, ktoré koalícia pripraví, ale určite nemienime teraz na júnovej schôdzi dostať do úzadia nejakými personálnymi vecami tie prioritné témy. A tou prioritnou témou je vyriešenie vrátených zákonov, nastavenie problematiky RTVS. Takisto sú tam mnohé návrhy Slovenskej národnej strany. Súhlasili sme s diskusiou napríklad o mimovládkach zákona, ktorý sme preložili na septembrovú schôdzu, pretože očakávame stanovisko Európskej únie. Samozrejme, nechceme v niektorých veciach ustupovať, ale niektorých musíme vnímať ohrozenie, povedzme, európskych peňazí. Takže áno, všetko, čo je problémové, vyriešime v lete a v septembri pred vás predstúpime, verím, už so zdravým premiérom a predstavíme tie jesenné zákony, ktoré budú určite zaujímavé pre spoločnosť. Takže myslíte, že ešte je v hre to, že by ste mohli byť predsedom parlamentu? Neviem, či vy nerozumiete. Povedal som vám, že všetko doladíme v septembri, ja si vážim podporu Smeru SD, ktorá tu zaznievala a určite sa v našich pozíciách nič nemení, len otázka je, ako dospieť k cieľu. Dobre? Ak by som mohol ešte jednu ja, čo sa týka tých mediálnych zákonov, ktoré predkladáte ako Slovenská národná strana, tiež pán Taraba rozprával o tom, že čo sa týka napríklad toho zákona o oprave v médiách, že to je pre ňoho nejaká tá, ako ten zákon samotný a táto úprava je pre ňoho veľmi dôležitá na zotrvanie vo vláde. Alebo že ste povedali takým spôsobom, proste pointa tohto celého je, že či na tejto koaličnej rade ste sa zhodli aj čo sa týka tohto zákona alebo infozákona a potom môžem upresniť ten citát, ktorý ste povedali. Môžem potvrdiť, že sme sa bavili o súbore zákonov, ktoré teda pracovne sa nazývajú Lex Attenta, teda budú nejaká reakcia na tie javy, ktoré tu boli. A naozaj vidíme to, že ako je strašne kľúčové a dôležité aj uznať, že do veľkej miery tomu hejtu prispela neobjektivita médií, ktoré napríklad častokrát majú zanknuté články a v tej prvej časti, ktorú ľudia si môžu prečítať, tak tam je nejaký citát, ktorý až tak pravdivý nie je a v tých zanknutých častiach, kde už ľudia sa nedostanú, tak tam je dovysvetľované, jak sa malo, aby to bolo akože objektívne. Takže na všetky tieto veci my budeme reagovať a naozaj existuje úplná zhoda v tom, že nie je normálne, lebo pravdu nezastavíte nikdy. To znamená, že ak raz je niečo pravda a je niečo lož, tak spoločnosť by mala vedieť to veľmi rýchlo odseparovať. A to, že sme vidíme tu javy, že napríklad 4-5 rokov sa neviete domôcť vyslovene pravdy, keď vás niekto očierni v médiách, tak to nie je zdravé. To práve, že toto pomáha tej polarizácii a hejtu v rámci spoločnosti. Takže môžem povedať, že existuje absolútna zhoda v rámci koalície, že toto sa riešiť bude, aj ide. Dostali sme nejaký legislatívny návrh, ktoré to je taká prvá časť, ktorá by mala ísť už na túto vládu. Ešte si to vyprecizujeme. No a samozrejme sú tu zákony aj o tom, aby naozaj, a to si myslím, že to by malo byť zhode všetkých médií, pretože toto oddelí tú kvalitnú žurnalistiku od toho plevu, pretože to je, ako som povedal v tej prvej časti, to je ako teraz je na titulke denníka N niečo, čo je úplná lož. Aj my máme v rukách rozhodnutie Európskej komisie, že to, s čím sme prišli pri medveďoch, je absolútne v súlade
Práve preto ja som aj rád, že sme si nastavili aj s Európskou komisiou absolútnu otvorenosť, diskusiu. Ja tam budem chodiť samoiniciatívne, nemám problém, na mesačnej báze, preventívne, aby sme si prechádzali zákony, pretože naozaj našim cieľom je, aby Slovensko malo čo najväčší benefit členstva v Európskej únii a na druhej strane, aby sme sa vyhýbali nejakým zbytočným konfliktom, ktorý sa dá predchádzať. A preto aj chcem oceniť pána predsedu SNS, že tiež súhlasil s posunutím toho zákona o mimovládkach na september, pretože tiež je tam nejaká terminológia, o ktorej sa vieme baviť. Takže takto budeme pracovať a chcem teda uistiť vás, že toto pochopil každý koaličný partner, že ak máme reagovať na to, čo sa tu udialo, tak my potrebujeme veľmi efektívne nástroje pre spoločnosť ukázať, že pozrite, toto je lož a vieme do horizontu povedzme 30 dní preukázať, že tí, ktorí tú lož napísali, tak musia za to nielen niesť typu ospravedlnenia, ako napríklad existuje jeden článok, kde nechali 7 dní lož a potom na 8 tam maličkým napísali opravu. Hej. To znamená, že to sú všetko veci, ktoré pomôžu aj kvalitnej žurnalistike. Nikto tu nikoho nejde naháňať, ale nikto nemôže mať pointu tu vo svojom fungovaní, že politik je dehumanizovaná persona, poči ktorej si môže každý dovoliť bez breho čokoľvek. Takže o tom tu tá zhoda existuje. Dobre, však je nejaká otázka. Tajsik Vajoj 24, ja sa ešte vrátim k tým personálnym zmienám. Dnes kvôli informácie, že by Luboše Blahu mohol nahradiť Tibor Gašpar, tak jestli o tom ste sa bavili na koaliční rade a jestli vy by ste ho akceptovali? Nebudem klamať a my Gašparovcov akceptujeme a pýtali sa ma na šéfa služby mladého pána Gašpara, ktorý zvláda funkciu a áno, zaznelo toto meno, ale musím povedať, že je to nominácia Smeru SD a myslím si, že je to vec Smeru, ktorý keď sa to rozhodne podať, ale preddebatovali s nami, tak to podajú. Keď nie, tak to bude v septembri sa riešiť, kto bude nástupcom pána Blahu. Dobre, ak je ešte jedna otázka. Ja by som sa chcela spýtať, pán predseda. Mám dve otázky. Jedna je, že televízia Markíza a Alexandra Danilov. Moja otázka je, že ukazujú aj tieto eurovoľby, že teda formujú sa dve veľké strany, PS a Smer. Vy ste už pred tými predchádzajúcimi voľbami hovorili o spájaní a chceli si sa spájať so Smerom, s Hlasom. Že či teda plánujete takéto spájanie, alebo bude SNS pokračovať samostatne? Ja niekedy žasem, že ja chápem, že ten liberálny svet si želá len jednu a druhú stranu a dnes to zastupujeme v koalícii a v opozícii a myslím, že také debaty sú predčasné. My sme tu aj traja samostatní lídri, ktorí sme sa dokázali spojiť, ale dokázali sa spojiť do akceptovateľnej súčasti koalície. Bez nás troch by koalícia nevznikla, ale takéto otázky typu, že na druhý deň po voľbách analyzovať je predčasné. Tak ak je ešte nejaká otázka? Ale tak možno, že do budúcna, či nemusí to byť na druhý deň, ale či plánujete takéto spájanie? Nie som veštec, ale myslím si, že všetci traja chceme ostať v spolupráci. Za nás troch môžem povedať, ale Smer je samostatná strana, Hlas je samostatná strana. A ešte k štrajkujúcim zamestnancom RTVS, ktorí sa obávajú cenzúry a ovládnutia teda médií vládnou mocou, žiadajú stiahnutie zákona o STVR, tak čo by ste im odkázali? Že ak je v pohode prostredie, ktorom žijú, ak považujú za normálne tú obrovskú prezamestnanosť, že niektorí pracujú do obeda v RTVS a po obede pre súkromné firmy, my to za normálne nepovažujeme. Ak tam štát posiela 150 miliónov eur, má právo vyžadovať verejnoprávnosť a myslím si, že je mnohé veci sa dajú zmeniť, ale určite nás zaujíma ten skutočný pracovník RTVS, ktorý nemá plat pána riaditeľa a ktorý nemá vzťahy ako pani Kittler na súkromné firmy a predávať pre rády a rôzne vysielacie časy. A potom sa dozvedáme o pani Kittler, ako bere za sprostredkovanie rôzne provízie. Nech zverejní pani Kittler, koľko obchodov, akých realizovala v prospech RTVS a množstvo iných vecí. Takže ak to má byť o tom, že odkryjeme karty, tak im tým, ktorí naozaj na tom parazitovali, odkazujeme, že nech zídu z kratšej cesty, pretože my nemienime ustúpiť. Pani redaktorka z Markízy, ja naozaj chcem zvýrazniť, lebo veď aj v televízii Markíza mal byť nejaký štrajk a presne podľa presne tej istej logiky, že vraj v Markíze máte teda nastupujúcu cenzúru. Ja som veľmi rád, že
ten štrajk dopadol asi najväčším výsmechom, aký sa dá dať, že vlastne štrajkujúci vykopli vlastného predaka. No a to, takýto ešte štrajk na Slovensku nebol, ale to, čo tam je dôležité poukázať, že presne túto retoriku, že len tak sa niekto postaví pred kamery a povie, že u nás je ohrozená sloboda slova, typu, že ako povedal pán Kovačič napríklad na Markíze, tak som rád, že zle odhadli karty, pretože obviňovať PPF-ku zo zásahy do slobody slova, tú PPF-ku, ktorá teda je prítomná majetkovo vo veľmi početných krajinách Európy a vo veľmi významných médiách, tak tam si strelili do nohy. A preto som bol veľmi opatrný, keby túto istú retoriku len tak svojvoľne niekto používal pri RTVS. Nikto z nás nemá najmenší cieľ čokoľvek v RTVS diktovať, zasahovať do slobody slova. Nič také sa nedieje. Ak sa niekto bojí práve transparentnosti a rovnosti a vyváženosti, tak asi to je to, čo niekto nazýva, že zásahom do slobody slova. Nás nič takéto nezaujíma, ale to, čo podstate je, nás len zaujíma, či ten zákon je alebo nie v súlade s európskou legislatívou. A to je jediné, čo nás bude zaujímať. My sme za to absolútne presvedčení, že je. Nejaké konzultácie tam ešte prebiehajú. Pokiaľ nás pani ministerka dobre informovala kultúry, celý ten zákon v podstate je okopírovaný z rôznych častiach zákonov, ktoré platia v Rakúsku a v iných právnych televíziách. A všetko okolo toho je taký ideologický balast. Takže som veľmi rád aj pán predseda, že zdôraznilo o tom, že tam sa diali rôzne veci, ktoré si myslím, že bude dobré, ak práve že budú zverejnené a RTV sa nemusí obávať, pokiaľ chce robiť transparentnú vyváženú publicistiku, ničoho. Ďakujem. Ešte ak môžem k tomu. Dávame zákony, ktoré majú otvoriť ľuďom oči, spraviť rovnováhu v rámci mediálneho priestoru na Slovensku. Zaujímavé, že nikomu nevadilo, keď sme tu mali mimovládne organizácie platené za zahraničia, smerované na ladenie slovenskej politiky, na presakovanie jednotlivých či už mediálnych výstupov, alebo takisto zahraničného miešovania sa do našich médií. To nevadilo nikomu. Dneska, keď chceme, aby verejnoprávna televízia plnila rovnovážne svoje, dá sa povedať, poslanie, každému to vadí. Každému vadí to, keď sa jednoznačne vyhradíme voči istým reportérom, kde televízna debata viedla k tomu, že to bolo niekedy 2-3 na toho respondenta, ktorý tam prišiel, či už z vládnej koalície, ale aj z opozície, keď vtedy boli strany v opozícii ako také. Pýtam sa, čo sme vás pripravili o peniaze, umožňujeme RTVS, aby mala priestor k mediálnemu trhu, takisto konkurencieschopnosť v rámci reklám, vyváženosti spravodajstva a toto zrazu všetkým vadí. Prečo vy z tých médií sa skutočne nepozriete, čo chce vidieť aj ten človek? Prečo vždy, keď niekto niekedy niečo na Slovensku prezentoval z tej strany normálneho bežného života, hneď tam za odborníkov boli braní mimovládkári, ktorí dostali raz taký priestor, či už to boli medvede. Viete veľmi dobre, že sme avizovali tieto problémy slovenského vidieka roky rokúce. A kto tu dostal priestor? Len mimovládne organizácie, sami Kičovci a vo verejnoprávnej televízii, tak sa pýtam, prečo niekomu vadí transparentnosť mimovládnych organizácií, keď chceme, aby bolo vidieť, či majú nejaké kapitálové zhodnotenie zo zahraničia. Prečo chceme spraviť teraz transparentnú televíziu? No práve preto, aby to vyvážené spravodajstvo bolo skutočne v rámci obyvateľov Slovenska a aby si vedeli tú politickú mienku a to všetko ostatné urobiť naozaj ten obraz nielen jednostranne, ako to bolo doteraz. Dobre, tak ak je ešte nejaká otázka posledná. Môžem? Jaburková, aktuality.sk. Tak to sa nemusíte ani pýtať. Ja som mal iba zo pár technických otázok. Ja by som chcel vám poďakovať za dnešnú tlačovú besedu. Pozdravte pána Bardyho a prajem vám pekný deň. Dobre? Dovidenia.